Zahraničné veci a európske záležitosti. Dobrý deň, som Juraj Droba, tým líder pre zahraničné veci a ďakujem, že počúvate náš podcast. Ak máte záujem o podrobnosti alebo máte konkrétne otázky, návrhy, kontaktujte ma prosím na mailovej adrese juraj@droba.com. Kolegyňa bola v júni v Chorvátsku. Vraj to tam zdraželo, ale zase je to príjemnejšie ako platiť kunami, nie? No, hlavne to stále prepočítavať. Kuny na eurá, aby si vedel, koľko čo stojí. Určite mám ešte nejaké zabudnuté kuny doma. A vraj všade nezdražem. <súdňujú> Aj tak je to príjemná zmena. Žiadne kontroly na hraniciach. Vieš, moja generácia si toto nevedela ani len predstaviť. My sme vyrastali zaustnatým drôtom. A niekde ešte stále tak žijú, za ostnatým druhotom. Pár kilometrov od našich hraníc sa Ukrajina bráni ruskej agresii. Napriek tomu, že podľa budapešťanských dohovorov, ktorých je Rusko signatárom, bola zaručená celistvosť a nezávislosť Ukrajiny. A Putin podpísal protiprávnu anexiu piatich ukrajinských regiónov. Budeme pokračovať v podpore Ukrajiny a podporíme iba také mierové riešenia, ktorých výsledkom musí byť slobodná a nezávislá Ukrajina s hranicami vytýčenými budapešťanskými dohovormi. To vieš, dejiny a hranice vytýčujú mocný. Aj EÚ, aj NATO sú silné organizácie. Moja generácia zažila sovietskú okupáciu a tisícky zničených životov. Vtedy nás žiaľ nemal kto chrániť. Článok 2, odsek 4, charty Organizácie spojených národov ukladá všetkým 193 členským krajinám povinnosť zdržať sa hrozby s silou alebo použitia sily proti územnej celistvosti a politickej nezávislosti ktoréhokoľvek štátu. Preto budeme dodržiavať sankcie proti Rusku a pokračovať v dodávkach vojenského a humanitárneho materiálu Ukrajine na hornej hranici finančných a logistických možností Slovenskej republiky. No dobre, ale čo keď bude Rusko pokladať rozširovanie Európskej únie a NATO za provokáciu? Bezpečnostná architektúra Európy bola narušená agresiou Ruskej federácie. Ukázalo sa, že Rusko je schopné naplňať svoje ambície aj vojenskou silou a predstavuje hrozbu pre krajiny, ktoré nie sú členmi Európskej únie a NATO. V roku 2023 Vstúpilo do aliancie Fínsko a onedlho vstúpi aj Švedsko. Podporíme vstup krajín Západného Balkánu, Ukrajiny a Gruzínska do Európskej únie po splnení potrebných Maastrichtských kritérií. SAS víta rozšírenie NATO o Fínsko a Švédsko a podporuje ďalšie rozširovanie aliancie po splnení kritérií pre vstup. Aj malé krajiny majú právo na nezávislosť a sebaurčenie. No a čo takto radšej presadzovať mier dohodou? Veď tam umierajú na oboch stranách ľudia. Budeme presadzovať, aby medzinárodné inštitúcie plnili účel, pre ktorý boli zriadené. Aby bol svet riadený podľa pravidiel a medzinárodných dohod a aby bol eliminovaný priestor, pre autokratické režimy a diktatúry páchať vojnové zločiny. Slovensko podporí možnosť vylúčenia Ruska z OSN. Tu v programe sa ďalej píše, že Slovensko nie je dostatočne atraktívne pre zahraničných investorov. To som nevedela. V spolupráci so Sario, čo je slovenská agentúra pre rozvoj a investície, Pripravíme štúdiu o najlepšej praxi z krajín, ktoré sú lídrami v tejto oblasti a presadíme najlepší postup pri riadení obchodnej diplomácie. Riadenie siete ekonomickej diplomacie vrátime späť do pôsobnosti ministra hospodárstva a Sario. Budeme merať a zverejňovať výsledky práce obchodno-ekonomických oddelení pri veľvyslanectvách Slovenskej republiky v zahraničí a prehodnotíme existenciu tých, ktoré dlhodobo nemajú reálne výsledky tak to má logiku. Slovensko nemá priame diplomatické zastúpenie vo viacerých krajinách, ktorých globálny význam bude rásť. Rozšírime možnosti efektívnej spolupráce so zastupiteľskými úradmi ostatných krajín Európskej únie a osobitne Česka, napríklad v migračnej agende, v tých krajinách a regiónoch sveta, kde Slovensko nemá diplomatické zastúpenie na báze reciprocity. Hmm, slovenskí občania, dlhodobo žijúci v zahraničí, doposiaľ nemali možnosť odozdať svoj hlas v prezidentských voľbách. Hoci bola táto možnosť v novembri 2022 schválená parlamentom, nie je zatiaľ vykonateľná kvôli potrebe zmeny ústavy. Dotiahneme legislatívny proces tak, aby bolo možné voliť aj prezidenta Slovenskej republiky zo zahraničia korešpondenčnou formou. Zjednodušíme služby, ktoré využívajú slovenskí občania dlhodobo žijúci v zahraničí. Vydanie jedného listu, výpis registra trestov, sobášny list, opis vysokoškolského diplomu a podobne. Budeme uznávať elektronické verzie diplomov a preukazov. Ušetrí sa čas a papier a samozrejme nervy. <rý> to <je rý> ja to vždy hovorím, štát, to sme vlastne my. Všetko čo sa nezmestilo do nášho podcastu a ďalšie podrobnosti nájdete na stránke sas.sk. Lomka program. Objednávateľ Sloboda a Solidarita, priemyselná 8 821 09 Bratislava. IČO 42 139 333. Dodávateľ Bajko SRO, Suchý vrch 32 900 91 Limbach. IČO 36 724 076.